Divadelné dosky opäť privítali malých milovníkov Tálie. Víťazi regionálnych prehliadok detskej dramatickej tvorivosti sa stretli v stredu 13. apríla v Dome kultúry v Senici na krajskej súťaži Senická divadelná jar. Diváci videli dokopy 6 súborov, pričom každý z nich predviedol svojsky pripravené známe, ale aj menej známe príbehy. Porota tak mala čo robiť, aby rozhodla o postupujúcom súbore. Mali sme tu samozrejme predstavenia, ktoré boli veľmi pekne spracované, iné, ktoré by sme možno aj radi videli lepšie spracované na vyššej úrovni, čiže tá úroveň bola taká rozdielna. Každopádne treba oceniť, že každý súbor mal veľký počet detí a že stále detské divadlo ako také žije a funguje. Tak ako mnohé amatérske, ale aj profesionálne divadla dospelých, aj tie detské majú svoje silné a slabé stránky. Ak to beriem konkrétne, čo sa tejto prehliadky týka, tak tie silné stránky sú v tom, že tu máme mnoho veľmi disponovaných mladých hercov, ktorí sú veľmi šikovní a vidieť, že majú dobré pedagogické vedenie. A tie slabšie stránky sú možno také, čo mne osobne chýba, je akoby chýbala hravosť. Niekedy akoby možno stačilo viacej sa rozohrať na tom javisku, viacej tvoriť, viacej sa trošku odviazať. To možno sú tie slabé stránky toho, čo sme tu dnes videli. Odborná porota napokon navrhla udeliť prvé miesto s odporúčením programovej komisii Národného osvetového centra na postup do programu celoštátnej súťaže Zlatá priadka Šaľa 2016 detskému dramatickému súboru Bodka z základnej školy na Vajanského ulici v Skalici s inscenáciou Ružový púčik v réžii Jany Kutalovej. Druhé miesto obsadil detský dramatický súbor Orešianske divadielko zo základnej školy s materskou školou z Dolných Orešian s predstavením o princeznej, ktorá nechcela spať a o princovi, ktorý ju chcel boskom prebudiť pod vedením Zuzany Dokovej. Tretie miesto porota neudelila. Z individuálnych ocenení treba spomenúť ocenenie pri Ivana Fodora za pedagogické vedenie detského dramatického súboru Búranský tiader zo základnej umeleckej školy Šaštín stráže s inscenáciou Ujko obžera kráľom.